Takže čaute, ja som David a som na Vilete v Oravskej Lesnej, ale teraz sme prišli do Vratnej a ideme na Lanovke hore. Tam už idú lanovky. Vidíte? Tam hore. A teraz idem ja. Takže keď budem v lanovke, tak vám poviem. Zatiaľ čaute. Tam koleska, ak prejdeme prvý schod. Toto. Môžem im kúriť, ne? Celá planovka. Pôjdeme, a pôjdeme čole a vyšli. Rybičku. Mohli dať ten hrob pre lano. Ja im mu neverím. A im myslíte, že toto lano stojí? Že to ono ukotvené je na lano, len toto. Aha. To lano sa hýba, nie naša. Už, už. Naša kabina. Čo vieš vypraci? To nie my po lane ideme. Však som furt dúmal, že to po lane ideme. Aj my dúmali, a ja som... Jak by to funguje? Na lane. Sme pri tým. A jak ideme vlastne? Tá lano, ne? Pri Kapťana je na lano toto. Ono len lano ťaha. Jo, jo. Pešo. Nie? Do vás sa tady vyhodím. Nie! Aj, nie, nušaním. Poď tu hore. Pozri hore, ide ďalšia z vrchu. Z vrchu dole. Hore, pozeraj. Á, to ty na peši, to sú. Pozri, to turisti. Banujú. Lístky odložiť, nechceš potraciť. Takže, už sme vyšli z lanovky. A teraz ideme na Krivoň. To je tam. Keď tam budem, dám vám vedieť. Zatiaľ čaute. Dobre, už sme skoro na Krivani. Prešli sme už z dakade tam aj dole. Až tu. Ale ešte stále nie sme tam, kde sme chceli. A je tu krásny výhľad. Tak. Fúka tu strašný vietor. Ruky mi mrznú. A normálne mi je zima a mám na sebe tričko, bundu, vetrovku a ja na zima, takže keď tam budem, tak vám poviem. Víte, čo som zistil? Že ja som išiel až stamať, tady tu, hore, tak až tu. Je to ťažké, ale zvládol som to. Ešte sa nám treba dostať až tam niekde, takže zatiaľ čaute. Mi treba iba 3 kroky. Jeden krok. Druhý krok, som skoro hore. Tretí krok a som hore. Slova, som na veľkom Krivani. Je tu dobrý výhľad. To stopnem zase a keď budem späť pri lanovke, lebo ešte nám treba ísť do... Zatiaľ čau. Takže už ideme dole. Čekaj, teraz povolí brzda. Nemôže ísť rýchlejšie, čo si zdá. Rovno, jeden ide hore, jeden dolo. Takže došli sme späť. A to je koniec. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, po prípade odber. A budem sa tešiť na ďalšie videá. Takže čaute.